No, ale s tou hlasnou, hlasnou hudbou na tých plážach, ja by som bol rád, keby to ostalo, lebo ja som bol takto na dovolenke práve v Grécku, ale je pravda, že tam to znie. Oni si tam urobia rovno diskotéku na pláži a toto, ale ja som vďaka tomu na vlastnej koži pochopil, ako vznikla druhá svetová vojna. Lebo ja som to pochopil na štyroch dekách. My sme tam boli a zrazu tam hrala tá hudba. Nemci toho už mali plné zuby, tak Nemec sa postavil a povedal: Ruhe! A teraz zavládlo absolútne ticho. Dôchodca, čo bol z Poľska, ten dostal flashback, ten nižší som byte. A do toho som presne videl, jak sa tie jednotlivé proste národy začali správať, lebo bol tam nejaký Čech a ten to tak zahlasil: Idi do prdele, vole. Teraz znovu zavládlo ticho. Židovskí, títo sa dvihli, zobrali tie deky pomaličko, odchádzali preč a ten Nemec sa opýtal, kto to bol? A samozrejme, my zo Slovenska, hneď ako prvý na toho Čecha. A najlepšie bolo, že už keď vyzeralo, že to bude hrozné, prišli Rusi, uspokojili sa a šokarašo. A tak, a keď sme chceli ísť preč, zašlepnú deku, hovoria, je to naša deka. Na tomto príbehu druhá svetová vojna jednoducho na pláži. To sa nemení. Teraz nemení, no. Je veľmi aktuálny starý kreslený vtip Vladimíra Jiránka, ako dvaja vojaci sú v zákope počas strelby a jeden hovorí, poviem to po česky, jeden hovorí druhému: Právě jsem čet knížku o slovanské vzájemnosti. Děsnej krvák.